Jo, tak... Op. Motorečka. Nestraž ma tu. Dobre, snažím sa dostať na tamten hrad. Netuším, že čo to je, len som to vlastne videl z cesty. Aha, to nevyzerá prístupne, to bude skôr asi ako taký hotel. Aha, jo. No nič, dosku, ale tu asi dobrodružstvo s týmto hotelom, hradom, bed and breakfastom asi skončilo. Nevadí. Počkaj, nech sa tu nezosuniem do tých kriakov. Škoda. Kúkajú na mňa. Ja aj ťa kamerujem, nielen ty mňa. OK, sem som nemal ísť. Nevadí, pozrieme si jazierko. Ó, ty kokso. No, Firenze, tak predsa len. Tak potom dobre. Ale už som zišiel z kopcov a už mi je teplo. OK, to je riadny teplotný rozdiel. Ty kokos, tam normálne bolo, že tak príjemne chladno. No moment, lebo tu je, že Firenza, Firenzuola, Firenziana. Čo ja viem? Prečo tu toľko rovnakých názvov? Som moc jednoduchý človek na to, aby som tu chápal tieto názvy. Aj. No dobre, stihol. Toto mi tak strašne chýbalo po tých diaľniciach, to je taká pecka. Trošku normálne prevetrať túto motorečku. Buongiorno. Trošku nepozornosti a už je skútrik rýchlejší než ja. Tak to je hanba. Ale dobre, skútrista v Taliansku je trošku niečo iné ako skútrista u nás. To oni si idú strašné bomby. Hej, to vyzerá tiež pekne. Ty kokos, typek ide strašné bomby s tým skútrom. Až teraz ho viem dohnať aj to preto, lebo isto mu neťaha do toho kopca až tak. Že mám proste výhodu tej kubatúry a valcov.
Ale dobre, taktiež toto isto poznal lepšie než ja, keďže ja tu idem prvýkrát. OK. Konečne už aj pravá stupačka čuchnutá. Ľavú som čuchol už asi 2-krát. Pravú sa mi nie. Tak máme aj to. Myslím, že mi pošlo trošku možno aj topánka. Ale keďže mám problém vlastne s vložkou a čuchol som si topánku na náklon, neviem, či mi to ešte reklamujú. To sa bude ťažko vysvetľovať. Ale dobre, myslím si, že je čas trošku spomaliť, lebo som sa rozkekešil. Božiaľ, tak mi to chýbalo. Tie diaľnice boli tak strašná nuda. Takto by som kľudne aj na Sicíliu išiel takýmito cestami. No čo? To čo má? Čo je? Rýchlo. Na čo ma trafilo? Dúfam, že je to mŕtve už. Nie, že ma to bude znovu. To je najhoršie mať toľko toho na sebe. Neviem, ako to je vidno. Tuto to je. Minútková prestávka. Nič, vyzerá to asi OK. No dobre, dáme si prestávku minútku. Trošku to treba, akože nie je nič strašné, ale beriem to ako znamenie na prestávku. Trošku sa skľudniť. Pozrieme stupačku a dúfok. Stupačka je tiež čuknutá, celku pekne. Jo. To z nej aj zobralo. A výfok asi tiež to bude. Zabudol som, že je horúci. Pekné to tu majú, pekné. Tam neprejdete čalovce. Krásne vonia. A problémov. Takže sem. Ešte, že vás tu mám. Ale na GPS-ku som nepozeral. Koláčik. Stavilo rýchlejšie, než som čakal. To je veľké. Ale tu sa rozhodne, že šupnem. Ty kokos, toto je extra neškaredé, to čo je toto? Ja by som sa na tom bál jazdiť. A to jazdí na motorke. Tata čo? Na červenú sa jazdí. Tu asi aj, lebo to nevidím ani prvýkrát, ani druhýkrát. Chápem to tak, že s motorkami môžeš takmer všetko, s bicyklami môžeš úplne všetko v Taliansku. Ale možno sa mýlim. Šupnem sa. Prach v očiach. Jak toto zvládajú? Oni majú len také tie skútrovské helmy s tým flexi. Akože dobre, to flexi im ide asi pod brado plus minus. Ale nie, niektoré majú bez. Niektoré sú menej, že bez plexi. Jak to oni zvládajú? Však ja mám furt dačo v očiach. Furt. Fešné. Tam musíme ísť tam. Lebo Assassin's Creed.
prevedeš ma isto na nie zlé miesto, ja ti verím, Waze, aj keď by som možno nevždy mal. Ale keďže ťa nejde momentálne... Tam je čo? Keďže ťa nejde momentálne počúvať, tak vlastne ja ti verím. Aha, že tu vlastne nepôjdem. To... Neviem, či sa môžem ísť, čo to znamená, čo je asset to? Ty kokos, to je strašne pekné, to sa mi strašne ľúbi, brutál. Každý mi odporúčal Bolognu, nie každý, zo pár ľudí mi odporúčal Bolognu. Tu je Florencia. Kúsok od nej. Prečo som išiel do Bologne? Akože nebola že zlá, nemôžem povedať nič ako tak zlé, ale... Čo ja viem, toto je oveľa väčší brutál. Kto vymyslel takúto dlažbu? Takže je to nádherné. Ale vyklepá zo mňa všetko. Za chvíľku opadne mi motorka. Padne! Nebolo nič o jednosmerke, nie? Koň! Koník. Jaký fešak. Ale ja si myslím, že nie som na správnom mieste. Ja si myslím, že to je možno, že aj jednosmerka. Možno, že aj hej. Je niečo, čo som prehliadol? Ty kokos, to je brutálne veľké. Tak tam asi rozhodne, že nie. No som... Je v periférnom... Neviem. Čo sa vymýšľam. Tu sa tu má orientovať v takých cestách. Isto. No tak tu Waze-ik môj milý určite nie. Keďže tu je jednosmerka. Zabijem ťa, Waze. Na jakú... Vodíš cez toto tu. A to len večer platí. Teraz môžem z nejakého... tu? Asi. Ty kokso. Však ja tam nemôžem ísť. Normálne si. Môžem ísť tam. Ale kde to som? Parcecchio rezervato. Parking. Kúka na mňa biletár. Čaká ma tu... Čo? Moje introvertské ja sa tu momentálne necíti, tak... OK. Najmä kvôli tomu, keďže neviem, či tu vôbec môžem byť. Ja sa vôbec nezdá v týchto značkách. Jak ma tu na týchto dlažbách nejak vytre. Bože. Horím. Prestaň. Tu furt niečo vonia v tom Taliansku. Furt. Ja nechápem. Ja sa asi nešupnem. Abo aj hej. Ešte možno, že aj hej. Ide. No počkaj. Co špol tam adiel? Aha. Zabudol som, že vlastne tu smerovky sa nepoužívajú. Ok, ty si dosť stratený, čiže idem za tebou. Lebo same. Pani manželka mu niečo ukazuje. No tak sa pochám. Jirke. Tak. No po Benátkach neverím parkingu. Tak ty si moc stratený, kamoško. Možno som na týchto cestách. Môžem ísť aj sem. To má je, že môžem? Normálne, že môžem. Čo tu máme za fešáka? Tak ty si krásny. A máme než kravancov, než moja. Kokos.
Ukradnem mu ten plastík, čo som si oškral. To by bola 5-minútová robota, keby sa toto robím. Nikto by si ani nevšimol. Tak blízko som. Je čas tu niekde zaparkovať. Stačilo. Mám dosť. Buonasera. I have a reservation. Sí. Just made it a few minutes ago. For one people. Yes. That's good. Okay, and the room is number 19. 19. Oh. Okay. Le marqué a él el documento vino, yo no confío, a mí hay algo mínimo que me genera desconfianza, no, yo no puedo. Tak ty som sa stratil. Aha, 19, až 15. Ach, máme zlaté rybky. Yo no confío en otra persona. Entonces, plantearme el check, ¿por qué no confiaría en mí? Okay. Porque hay pasiones que tienen Nie zle. Nie zle. Oh. No momento. Keď sa ti nepáči môj účes, kľudne zhor. Thank you. Ľudia, válim s balením, dostal som od pani. A to mám asi šip, môžem na ňu ukázať. Voňavku. Môžem na seba dať, aspoň nejak budem voňať. Keďže som prepotený do 33 stupňov. A nechcem sa chváliť, ale s Eziom som sem chodil zabíjať apoštolov. Keďže chceme stihnúť počas krásneho západu slnka, ktorý momentálne je. No to je dosť blbé. A chceme stihnúť jedno miestečko. Jak vidíme Florenciu. Ajajaj, ľudia, tak vás odrbávajú peniaze strašne. Typnem si, že tento typek je vlastne s ním, s týmto tu, možno ešte jeden z niektorých týchto. Predpovedme aj ten, čo teraz kecá vľavo. Aj tento pán, čo teraz tak pokukuje, ten bude s nimi. A má sluchátko v uchu, čisto spolu komunikujú. Je to dosť cool, vidieť to naživo. Videl som to zatiaľ na klukoch z Prahy. Moc sa mi ľúbi, že vlastne tuto som býval a keď som to nechal otvorené, som sa nasol veci z motorky alebo na motorku, tak všetci turisti pýtajú proste, že to je otvorené, môžeme tam ísť. A takéto. To bola sranda ich sledovať. A ja som rovnaký. Ajajaj, musím ísť tam.
Zabudol som nabiť kardo. No, ideme si dať raňajky tuto v pizzerke. V nejakej malebnej dedinke. Trochu som precenil batérie a všetko mám vybité. Buongiorno. Can I have a breakfast or something here? Yeah. Yeah. What do you like? Panino? Yeah. Panino Yeah, that's col good. kebab? Panini. Panino col kebab? Panino. Con la carne kebab? Così? Oh, kebab. Kebab, ok? Okay, okay. Bene. This one, see. What do you drink? Lemonade? Okay, musím povedať, že sú absolútne úžasní. This one. Although Fanta in Italy is better than in Slovakia. Strašne priateľskí tu sú. Hneď videl, že mám powerbanku a kablik a hneď, že nech si dám nabíjať sem. Hneď mi natiahol predĺžovačku, bože, to je pecka toto. No zdravíčko. Odteraz kašlem na centrát, takéto veci, to je pecka. Toto vonia absolútne bohovský. Aj vyzerá strašne vážne.